Takže čo nás dneska čaká? Dneska budeme meniť radiátory, teda aj ventily. Problém je taký, že správca kotolne povedal, že sa vypúšťať nič nebude. Naposledy, keď nejaký odkrúcal, povedal, že sa bál, že mu ostane v ruke. Povedal, že tady cesta nevede. Komplikované odzdušnenie, musel by každý radiátor odzdušňovať. Nemáme automatický odzdušňovák hore. Kotolni, dopúšťanie vody je problém. Povedal, že jednoducho nie. Že si mám zavolať niekoho, kto mi tie rúry zmrazí. Pýtal som sa cenovky, zmrazenie, odrezanie a nakrútenie nového ventílu na jednej rúre 60 eur. Hej, my budeme robiť 3 radiátory, 6 rúr, 300 eur. Môžem dať. Je to síce robota, ktorej sa aj sami kurenári boja. Tu bude zamrznutá rúra, môže to povoliť, vystreliť. Nado mnou je jedno poschodie, ešte zhruba 100 do 200 litrov vody. Mám nachystané vedrá. Dúfajme, že sa nič také nestane. Ako prvý bod začneme v tejto izbe. Takáto sada za 15 eur. Je to značka Melcher, Nemec. Není to zase nejaký no-name a za tú cenu, čo ja viem, myslím si, že budú v pohode. Keď sa to rozbalí, tak samostatne po jednom by sa to predávalo po 10 eur, 10 eur, 10 eur. Takto v kope, keď kúpite. Cena vždycky lepšia. Čo budeme potrebovať za vercajk? 1, 2, 3. Jednu sadu som rozbalil. Premýšľal som a asi najprv dám zmrazovať rúru. Zmrazovať to bude zhruba 10. Istota je 15 minút a ja si potom zatiaľ pochystám, čo bude treba na zavity. Toto je CO2 fľaša, vnúka je CO2 plyn, ale v tekutom stave. V tekuté CO2 má teplotu zhruba minus 80 stupňov. My ho budeme cez rúrku púšťať na tú rúrku. Vám ešte ukážem. Ono je tekuté potiaľto. Ja keď otvorím ventil, tak mi bude brať z vrchu, bude plynatieť. To znamená, že bude mať plynné CO2. To my nechceme tam mať nižšiu teplotu. Ja budem musieť fľašu otočiť hore nohami, aby mi išlo tekuté, sa mi lialo cez rúrku tam. Urežeme si zhruba 15 cm. Rozrežeme. By sme to dostali na rúru. Rozrezali sme po dĺžke. Rúra má 18, toto má 22. Musí tam byť priestor medzi rúrou a izoláciou nejaký voľný. Ideálne, keby to je v strede. Budeme zmrazovať zhruba v tejto časti. Keď tam budem píliť, nech zbytočne to neohrievam. Chystáme lasera. Idem si vymeriať, kde chcem mať radiátor. Radiátor je mať dobre zhruba na stred okna. Tu keď sa pozrieme, kde nám vychádza ventil, môžeme rezať až za, hej, máme tam nejakú rezervu, troška to beha, toto sa dá prihnúť celé, budem píliť niekde tu. Je dobre si skontrolovať aj dĺžku ventilov, toto je vrchný vidíme, že je dlhší o, povedzme, zhruba 2 mm, zhruba o tie 2 mm. No dobre, v tomto mieste budeme vytvárať ľadovú zátku, mám to tesnenie nachystané, omotal som si pásku, aby som dokázal spraviť nejaký priestor, aby som to mal na strede, že nebude to tak, alebo tak, ale bude to na strede. Dobre, my tu plyn dostaneme, ale on musí niekde aj niekade utekať, takže spravíme zo pár dierok, 6 dierok, plus 1 na stred, kade privedieme hadičku. Tu môžeme vidieť, ako funguje to zmrazovanie. Aj hadička už sa moc nehybe. Patent funguje. Na tejto CO2 fľaši je originál špeciálny závit. Na to treba nejaké redukcie. Ale po malom pátraní sme zistili, že tam sedí aj tento ventil, teda tento závit. Na tento adaptér. Neviem, čo to je. To bude asi 3/8, no neviem presne. Takže ja som si našiel redukcie s podobným závitom, ako je toto. Dal som tam nejaké tesnenie a nakrútil tam. Na tento účel je to postačujúce. No, takže poďme toto skúsiť zapojiť na tú rúru a budeme pomaly skúšať, či nám tečie voda, alebo už nie. No, to celé to takto primrzá. No. Dobre, mrazí to. Mrzne. Stopneme si zhruba 10 minút v jemnúčkom prietoku. Neviem, či to počuť, ale naozaj len troška to fučí. Tieto sady to sú polcolové, ale ja mám rúrky 3/8.
čiže mám menšie rúrky. 17 mm plus farba 18, keď ich zmerám. To znamená, že ja s týmto mojím polcolovým ventilkom budem musieť dať redukciu. Toto je menší závit. Táto redukcia príde sem. To dáme klasicky na vlasy a tu dáme tiež vlasy a táto časť sa bude montovať na radiátorovú rúru. Čiže ja si toto odkrútim a nachystám si už toto spolu. A potom to budem ako komplet nakrúcať tam. Zhodím si hlavicu, by som mal miesto a budem to tam potom nakrúcať, keď mi zmrzne už rúra. Chystáme zo pár vlasov, aj mohlo stačiť. A funguje to tak, že v smere závitu nemám zatiaľ ani tucha, koľko tam toho má ísť. Tu, aby to nebolo, hej, aby bol pekný prietok, nech tam neblokuje. Tu je tá pasta. Namastíme, nebudeme šetriť. Nemám handru. Spojíme. Takže mám, ako to tu vyzerá. Cencule. Môžeme vyskúšať, ako je na tom voda. Hej, máme 7 minút. Ventil máme otvorený. Koniec. Voda netečie. Zhruba 7 minút. Fľašu som zastavil. Toto dnuka je plné ľadu. Čiže tá zátka sa bude držať, teraz mám čas nejakých 10-15 minút zhruba. Nachystám si ten ventil, znova vyskúšam, či tečie, či nie. Ak náhodou nestíhate s robotou, môžete si raz za čas pripustiť znova, nech vám vytvorí ľad, zavrieť a môžete sa baviť dookola, koľko máte plynu. Ja idem si pochystať tie ventily. Spodný, vrchný, ďalej si môžeme nachystať závitnice, tak toto vyzerá. Budeme potrebovať, tu je 3,8, tuto budeme potrebovať kontrola, tečie, budeme píliť. Máme nachystanú tú závitnicu, tak toto vyzerá a budeme rapkať tam smerom tak. Tu máme vodiaci otvor, čiže týmto pojeme na rúru, aby sme rezali do roviny. Ideme? Takto vyzerá nový závit a poďme skúsiť našrobovať ventil. Možno počuť aj, ako mi búcha srdce, ale už si verím trocha viac. Troška viacej si veríme. Príde mi, že som dal veľa tých vlasov, možno som ich mal dať menej. Dobre, teraz musíme dať aj ventil. Teraz je ventil otvorený, čiže musíme dať aj hlavicu, aby sme ventil zavreli. S citom pozrieme do diery. Dobre, hlavicu zavrem, zavreté. Ja budem ešte natierať rúry. Možno aj ventil natrem, to ešte uvidím, alebo natrem len potiaľ. Aj tá redukcia mi už išla dosť ťažko, možno budem musieť dávať troška menej tých vlasov. Mám pocit, ako keby som ich všetky vykrútil von, takže neviem, čo sa stane, keď sa to odmrazí.
budeme skúšať za chvíľku. Toto isté budeme robiť aj na spodnej rúre. Nechám to svojvoľne rozmraziť, uvidíme, či nebude niečo kvapkať. V prípade núdze ventil naplno a opravujeme, hej. Takže budem postupne skúšať, či už tečie voda alebo nie. Jednu vec som ešte mohol, čo som si v tej rýchlosti nejako neuvedomil, je, že špony z dnuka rúry som mal vyčistiť. Nebolo ich tam veľa, ale teraz mám troška strach. Vidíte, to je naozaj, ten ventilčok je takýto maličký, keď krútim s ním. Ten prietočík je tam, ak sa tam dostane špona, môže tam zavádzať, tak potom ju len vypláchnuť prúdom. By ste mali istotu, že dobre mrazí, tak taký ukazovateľ je, že je celá rúrka zamrznutá. Aj tu mi to omrzá, hej, vtedy to ide ako má. No presne sa aj stalo, čo som hovoril. Z tohto ventilu, aj keď bol zavretý, nič nešlo. Ja som ho skúsil otvoriť a keď som ho zavrel, samozrejme niečo tam uviazlo a kvapkala mi furt voda, čiže zo 10 razy som to otvoril, zavrel. Takto. 10 razy vypláchlo to, von ten bordel a už drží. No, spodok nám drží, rúra primrzla. Dávajte si pozor, ak vám to bude čo i len kvapkať, pod prúdom vám to ťažko zamrzne pri prietoku vody. To znamená, že musí byť úplne zastavené, ani kvapkať nemôže. Inak to zamrzanie je ťažké. Ani po 10 minútach mi to furt kvapkalo, čiže som to teda nakoniec zavrel, že tento test ani nejdem robiť. Keď som to zavrel, tak po chvíľke mi to zamrzlo. Hlavne znova kontrola, aby sme mali koniec závitu s vrchom spoločný. Môžete prehodnotiť risky. No a zakrúcame, aby sme boli zhruba na rovnakej línii. Praktická rada. Režte si dlhší závit s tou ľaňou. To sa musíte naučiť, to si treba vyskúšať, koľko tam toho dať. Aby to nešlo ani ťažko, ani moc ľahko. A nervá to tam na silu, lebo môže vám prasknúť niečo. Sledujte, čo to robí, keď mu dám troška viacej. Extrém. No nejako kameň. Vrchný už máme, čakám na spodný. Popri tom si už pripravujem tu izolácie. Ono, kľudne sa nebojte spraviť aj viac dierok, aj väčšie, lebo keď to mám dlhšie pustené, tak mi tie dierky upcháva, potom mi to strieľa, dokonca mi to tak primrzlo, že to už začalo fučať tadeto. Takže kľudne dierky navyše vôbec nevadí, ani tie pásky nemusíte extra sťahovať. Nech to fučí. Takže máme zrovnané, takže nám bude radiátor sedieť. Ak si to budete robiť sami, svojpomocne ako ja, vždycky to riadne skontrolujte, skúšajte ventil. Ak vám voda netečie, to riadne premrzne, vravím vždy skôr ako začnete píliť. Ani len kvapka, či vám ani nekvapka. Lebo ak raz začnete píliť, toto nie je zamrznuté, pod tým prúdom vody už to nikdy nezamrzne a môžete chystať kyble, alebo skôr súdy, hadicu, rýchlo desi do záchoda odviesť niekde do odpadu. Dobrá je aj nejaká kontrola, tieto rúry sú už odmrznuté, skúšal som ventily, voda vyteká. Jednoduchá kontrola, či závity tesnia, môžeme prejsť servitkou. Buď bude mokrá, alebo nie, táto je suchá. Tam je nejaká zvyšková pina, ale voda žiadna. Hej, videli by sme to na servítke, aj kvapku by sme tam videli. A hlavne, nezabudnite pozatvárať tie ventily. Ja som skoro odišiel a bol povolený. Takže dotiahnuť všetko, pozatvárať a až potom domov. Riadne pozatvárať, kontrolovať. Ak robíte inakšie na stavbe, vonka, kde je ozaj že zima, aj keď to nemáte na nule, nula neznamená úplne zavreté. Okolo 5-7 stupňov, keby nechám okno otvorené v mrazoch, ozaj že je zima v izbe, tak aj na nule vám prepustia, môžete vytopiť suseda. No, takže rekapitulácia. Dneska som chcel ešte spraviť tieto dve rúry. Jednu som stihol, ale na poslednej 6. rúre mi došiel plyn 6 kg. 6 rúr by mala vydržať. Ja bez skúseností som sa bál, takže som si dofúkoval. Stále, možno aj keď už nebolo treba, ale keď som vypol plyn, minimálne 10 minút mi ten ľad držal. Ja som sa bál, takže som si aj tak dofúkoval. Možno nebolo treba, keby viem na budúce, v pohode na 6 rúr mi vydrží. Neprišlo mi to vôbec zložité. Technológia je, dá sa povedať, že primitívna, len fúkať chladný vzduch na rúru
A ak máte vy nejaké poznatky okolo toho, môžete napísať komentár. Možno som niečo robil zle, možno som niečo robil lepšie ako iný. Kľudne dajte aj negatívne komentáre, rád sa priučím novým veciam. Vravím, robil som to prvýkrát, dá sa to.